Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Čaute všetci. Vítame vás pri ďalších epizódach. Máme tu máj lásky a oznámení do obchodného vestníka Čas. My sme vlastne touto tému začínali, všeobecne tému 2%, zhruba pred rokom, keď sme spúšťali tento náš obľúbený projekt, dúfam, že aj váš. A teraz sa vlastne kvôli vysokej aktuálnosti k tejto téme vraciame a naozaj sa budeme sústrediť len na to samotné zverejnenie, podanie do obchodného vestníka. Povinnosť zverejniť špecifikáciu použitia 2% majú všetci príjimatelia, ktorí obdržali na 2% viac ako 3320 eur. Hneď môže nasledovať otázka, že kedy ich mali obdržať, aby sa ich táto povinnosť týkala. A čo je ešte veľmi dôležité, je overiť si tú sumu na finančnej správe v ročnom prehľade prijímateľov podielov zaplatenej dane. Lebo ako vieme aj z praxe, tak my 2% môžeme použiť až v 2 účtovných obdobiach a môže sa vám stať, že na prvý pohľad vám tie čísla nebudú úplne korešpondovať. Tí, ktorí zistili, že táto povinnosť sa ich netýka, predpovedám, že v tejto chvíli obrovský balvan, búchot, počujeme až sem, vydýchnutie. Tí, ktorých sa to týka, nezúfajte, ideme ďalej. Tak, ideme si povedať recept na zverejnenie špecifikácie použitia 2% v obchodnom vestníku. Čo budeme potrebovať? Prvá ingrediencia, konto v obchodnom vestníku, alebo teda v redakcii obchodného vestníka. Druhá ingrediencia, budete potrebovať mať pripravené, na čo ste ju vlastne minuli, na čo ste tie 2% minuli. Vieme, že to nemôže byť iba tak hocičo, čiže musí to byť na niektorý z účelov, ktoré sú uvedené v paragrafe 50 zákona o daní z príjmov. Poviem krásny príklad. Organizovali ste vzdelávaciu konferenciu pod názvom Neziskoví účtovníci ako nedostatkový tovar. Toto sú dve hlavné ingrediencie. Áno. A keď máte podľa tohto receptu pripravený návrh toho podania, tak vy, alebo spomínaná šarmantná účtovníčka, vyplní špecifikáciu použitia a táto sa uloží ako pripravená na podanie, ale tomu samotnému podaniu ešte predchádza úhrada správneho poplatku. Nenechávajte si to na posledné dni, lebo to posledné číslo obchodného vestníka nemusí výsť 31. mája. Čiže určite tam počítajte s nejakou rezervou. Určite sa ľudia pýtajú, že či môžu používať nejaké výdavky aj na režiu z 2%. To je taká dosť častá otázka, ktorá vie byť taká aj pálčivá, lebo ľudia sa boja možno toho. Predpokladám, že tak robia aj vlastne notári, keď overujú, že vedia si to vyhľadať v tých zverejneniach v rámci obchodného vestníka. Áno, máme druhú magickú hranicu. Druhá magická hranica okrem 3320 eur, ktorá Maťka spomenula, je 35 000. Ak si teda dostali na 2% viac ako 35 000, tak vieme, že v takomto prípade teda zverejňujete v rámci tohto podania v obchodnom vestníku aj výrok toho auditora. Máme recept, máme povedané všetky tie roky, čísla, kolobek sa uzavrel. Poďme si povedať ešte také nejaké o tom zverejnení. Tak, čo máme také Tak mne napadol najväčší prúser. To je veľmi dôležité. Priekak. Pomerne často sa stretávam s otázkou, že no a čo keď mi príde kontrolovať to zverejnenie a tie 2% daňový úrad? Ešte máme najväčší otáznik, alebo takú najzaujímavejšiu vec, kedy prijímateľ za prijaté 2% nadobudol osobné motorové vozidlo, že za tie 2% je možné nadobudnúť aj dlhodobý majetok, ale nastal čas zverejnenia, že akú sumu vlastne reportujeme ako špecifikáciu použitia. Lebo ak zverejníme sumu, za ktorú sa automobil obstaral, tak nám to nebude sedieť s účtovníctvom. Takže verím, že sme rozlústli aj najväčší otáznik, s ktorým sme sa doteraz. Takže dnešný diel, dúfam, že vyčerpávajúci, teda čo sa týka témy, vás sme ešte určite nevyčerpali. Takže zverejnenie špecifikácie 2%, na záver len teda prosím, naozaj nezabudnite si splniť túto povinnosť. Naozaj vám držíme palce. Dúfame, že to všetci v pohode a na čas zvládnete, aby to pre vás nemalo nejaké naozaj až katastrofálne dôsledky. Tak ako sme avizovali, ešte v téme 2% ostávame. A ďakujeme vám, že nás sledujete, že sa pridávate a robte tak aj naďalej. Zostaňte teda aj s nami naďalej. Bez risku, v nezisku.